Čaute, ja som Matúš. Ja som Saška. A ja som Stanley. A ja Dano. My sme Lovely Experience. Banda mladých ľudí tvoriacich myšlienku Lovely Experience a tentokrát pripravujeme niečo špeciálne, s čím nám môžete všetci pomôcť. Musíme splniť veľa podmienok, vybaviť množstvo vecí a s vašou pomocou to bude ľahšie. Máme partnerov a sponzorov, no vytvoriť to, čo pripravujeme, vyžaduje o mnoho viac. Vytvoríme show úplne pre všetkých a spoločne budeme zdieľať jedinečný zážitok. Let's share a lovely experience.